ma, to sa ma trápi. A povedal mu aj svoj smutný príbeh. Bracho, ja som to ťahovi chcel povedať, že je ľúbim. Chápem, ale ona len stojí v tom výklade. Ja ho volám milejší, chápem, bracho, to je pravda. Ja keď prídem si ten výklad, chápem, sa to... Áno, kopanka, ako na ňu, túto ženu ja ľúbim. Vidíš, aká je vosková, úplne krásne. Dotýka sa jej tak. Nie len tak cesto, ale naozaj, vystiť jej vlasy. Dotknúť jej stojana. Jednoducho hladkať jej pilóny a dívať sa jej do tých mláčok a pramencu. Rozumieš? A pritom jej šepkať slovka lásky. Ha! Milujem tvoj vás ľubí. Ale prečo pri posej domoví si odpásla iba ty? Ako stalo pri tom výklade začalo pršať. Ako ti zatancuje? A tancoval každý. Agora fica essa manual. Ja si myslím, že kašľať na airbagy, máme to v tuchu a v plaste. Ja osobne som s prácou spokojný, ja to idem spracovať do svojej strížne, len z toho musím vybrať kazetu. A nie to je, tak na to sa tam to je ten disk teraz robí, nie? No práve, že to je len obav z toho, toto. A to volá, že
príručný zisk. A to ja to dáte do toho obalu. Nedám. Raz rozbalíš to, že dotrháme. Idem to tak komprimovať. Nedáme mu nejaké meno, však oni malé meno tieto figuriny. Ja som mu dal Jano. Jano? Janik. A to, pozdravuje ťa Kanik. Skratka, J-A-N-O. J-A-N-O? Jednotka Albinato? Jano. No to by sa dalo, ale viem, že to úplne nesedí. Chlapi, vyzerá to dobre, asi máme kšeft. Takto, ja som to predložil šéfovi ešte len takú nezostrianú verziu a on vraví, že keby sme akože dokázali s touto figurinou tak nejak vymysleť pesničku alebo len také logo, vieš, teda ten slogan našej firmy, tak by to celé... Hovorené logo je slogan, ja viem. Nie, to by sa dalo počúvať. Parádne. To je, Mohol by som tu nosiť ako machet. tak teraz príde. Vieš, tak hej, ja neviem, či posiluješ. Nepočúvam, ale čo ti poviem? Mám dobrý korek, jak sa poviem. No ale to nás až tak nezaujíma. Ja idem, lebo máte tie klauna. Počúvajte, chlapi, dobre, takto. No vidíš, ja som myslel tifo na sprche, tifo na sprche. No, nechápem, ale takto, chlapi, dokáža vymysleť nejaký slogan na názov firmy, dnes máme Padla, šéf povedal, že môžeme ísť Tam sa volá firma? Áno. Dnes máme Padla. Nie, firma, to vymyslieť, že skončilo, hej, firma sa volá Tlake Promofrále. Ale naverí. Tlake Promofrále. A to je skrátka 38 majiteľov, no. Dneska to museli niečo... Ja to je. Tlake Promofrále. A ja si tam tu mená. Všelijaké. Napríklad? Na nejaké nové niečo, čo začína mať a všelijaké. Ale keď je platno, tak nevie R. Ako trochu práve. Ako trochu práve. To je niečo práve. Ale počujete, šefe, ale to A, to kto má také meno, že na A? Fíni, mám tam 13 fínov. Prehláskované s 2 gulkami. Ja by si to pýtal. Ako to no to ale inokedy. Chlapi, rozmýšľať, turbovať hlavy, veď zajtra, keď sa nám to podarí, to môže byť celkom dobrý výsledok. Ja by som... Ja nechcem rozmýšľať. Ja idem obrátiť. A tak, keď film, tak poriadne. To sú dobrý názor. Napríklad Airbag a Syn. Práve. A to je lepšie. Ono sa to tak už 20 rokov volá, bolo by mi blbé, že to navrhol. A tak na čo potom nové? Na čo? Nie nové.